Budem ti písať, že čistíš potok. Aký potok? No, vymyslíme ho. Zaostáváš. Choď. Budeš chodiť so mnou po hore. Beriem. Nechaj večer otvorené dvere. Prídem. Robte, ženy! Robte! Dnes musíte pridať. Nie sme na dostihoch. Normálne 200 sadeníc na jednu ženu. Robiť by sa malo dobre. Nie chytro. Aj dobre, aj chytro. Ja, s tým sa neuspokojí ani vaša žena. Koľko urobíte, toľko zarobíte. Dobre. Večer prídem prerátať sadenice. Robte si podľa svojho.